Takže prvá otázočka, ktorá mi od vás prišla dnes je tá: Lenka, ja by som chcela nakupovať produkty od vás, ale ja nechcem to robiť. Dobre, takže vysvetlím to. U nás je možností viac. Prvá možnosť je tá: nakupovať naše skvelé prírodné produkty, napríklad štartovací balíček Metabolická kúra, ktorú ja milujem, preto ju doporučujem každému z vás. Veď idú Vianoce a tá imunita je potrebné, aby bola jednoducho vybudovaná na tú jeseň. Cez tú jeseň sa posúvame do zimy a chceme byť zdraví, takže príklad štartovací balíček, takže môžete využívať hneď týmto štartovacím balíčkom všetky veľkoobchodné ceny, získavať ďalšie a ďalšie benefity, ktoré máme, teda všetky kartou zľav a našim členstvom. A to znamená, že už v prvom balíčku môžete nakupovať produkty pre seba. Áno, to je prvý štartovací balíček, prvá možnosť.